Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu, no a keďže Lidl má od pondelka XXL týždeň, tak dnes si ukážeme, ako si robiť XXL lievance, alebo budú to skôr také XXL pancakes, také tie americké lievance, také tie nafúknuté, veľké, plus k tomu budeme mať omáčku z lesného ovocia, slaný karamel si k tomu ešte spravíme a nakoniec navrch dáme vanilkovú zmrzlinu, čiže môžeme ísť na to. Začneme s lievancami. Ja si do odmerky prilejem 750 ml mlieka. Do mlieka ďalej rozbijem 3 vajíčka. A vajíčka s mliekom môžem rozmiešať. Rovno k tomu pridám vanilínový cukor, 3 sáčky. Taktiež to rozmiešam, budem to mať potom všetko rovnomerne a nebudem to cez to musieť až tak veľa miešať a tak poctivo. Ďalej do misy si nasypem 800 g hladkej múky a k hladkej múke si prisypem 18 g prášku do pečiva. Ďalej malú štipku soli na zvýraznenie chuti. A tieto suché ingrediencie premiešam dokopy. Taktiež, aby sa mi potom omnoho ľahšie miešalo to cesto a aby to bolo aj ten kypriaci prášok, aby bol rovnomerne rozmiešaný v celom tom ceste. Mlieko aj múku môžeme na chvíľku nabok. Zoberiem si hrnček a hrnčeku si navážim 150 g masla a maslo v hrnčeku si rozpustím. Kým sa maslo rozpustí, do misy si prilejem mlieko. S metličkou môžeme začať pomaličky vytvárať cesto. Keď mám maslo rozpustené a nie je už nejaké príliš horúce, tak si ho môžem pomaličky začať miešať do toho cesta. Cesto mám vymiesené, vidíte, takáto hustota by to približne mala byť. Nie je to palacinkové cesto, ale zase nie je to ani také, že by sa to ťahalo. Je to naozaj také veľmi husté cesto, ktoré sa pekne leje. Pri tomto väčšom množstve samozrejme vám to nemusí úplne výjsť, môže to byť trošku väčšie alebo hustejšie podľa toho, ako múka bude siať tú tekutinu. Čiže ak by ste mali trošku hustejšie, tak pridáte trochu mlieka a zase opačne môžete pridať trošku hladké múky, ak by ste mali príliš riedke. No a toto cesto si dáme na bok a pripravíme si ďalej slaný karamel, ktorý nám bude musieť vychladnúť, alebo aspoň trošku, aby vychladol. Čiže ideálne si to urobiť ešte pred tým, ako si urobíme tieto palacinky. A je to aj dobré, keď si to cesto necháte trochu odležať, tá hladká múka, ako som spomínal, nasaje všetku tú tekutinu. Možno, že ešte zistíte, že by bolo treba priliať trošku mlieka a budete to mať to cesto úplne dokonalé, čiže môžeme pokračovať slaným karamelom. Do hrnčeka si nasypem 150 g kryštálového cukru, do cukru prilejem 100 ml vody. Ešte predtým, ako budeme vytvárať karamel a teda zohrievať vodu s cukrom, tak si vyberiem približne pol hodinu predtým šľahačku von z chladničky a nechám ju zohriať vlastne do izbovej teploty, aby potom tá reakcia, keď budeme prilívať do toho horúceho karamelu šľahačku a taktiež aj maslo, tak aby tá reakcia nebola až taká príliš silná, aby to tak neprskalo, tak je ideálne, keď tá šľahačka nie je úplne ľadová a takisto aj maslo. Na miernom plamení pomaličky začnem miešať vodu s cukrom, jak sa mu začne prevárať, voda sa začne vyparovať a cukor začne karamelizovať. Cukor nám už pomaličky karamelizuje, ako môžete vidieť. Dávajte si pozor na tie boky, aby vám tam príliš veľa cukru neostalo. Musíte samozrejme dávať pozor, aby ten karamel sa vám neprepálil. Čiže treba stále miešať, zoškrbovať a pomaličky na miernom plameni, najmiernejšom, ako sa len dá, karamelizovať. Môžeme vypnúť plameň a pridáme maslo. Ja tu mám 100 g masla. A môžete vidieť, že tá reakcia bude naozaj veľmi taká zbrklá a veľká, takže pomaličky miešajte. Miešame, až kým sa nám maslo s karamelom úplne nespojí. Môžeme trochu teraz zapnúť plameň a prihriať. Teraz k tomuto karamelu môžeme pridať ešte šľahačku. Treba tiež s vypnutým plameňom pomaličky sa prilievať. Vidíte, tiež tu nastane veľmi rýchla reakcia. Budeme prilievať približne 100 ml. No a vlastne necháme teraz tento slaný karamel vytuhnúť. On tak začne postupne chladnúť, tak začne tuhnúť, teraz je také rečie a potom to bude akorát takú konzistenciu a môžeme to potom naliať na tie lievance. Nakoniec do hrnčeka, kde sme rozpúšťali maslo, prisypem lesné ovocie, prisypem trošku cukru. No a toto ovocie už len nad plameňom jemne zohrejem. Zohrievať budeme preto iba trošku, lebo nechcem, aby to ovocie sa nám úplne rozvarilo. Ovocie mám zohriaté, slaný karamel mám pripravený, pekne sa nachladí. No a teraz si ďalej môžeme urobiť lievance. Jemne som si rozhrial pánvicu a môžeme ako väčšou naberačkou si nabrať cesto a rozliať ho po celej pánvici. Môžeme palcinku prehodiť. Perfektné. Zoberiem si väčší tanier, dám si navrch na panvicu
a veľmi rýchlým spôsobom prehodíme tanier s pambicou. No mám prvý urobený, no a takto budem pokračovať s každým jedným. Lievance mám dorobené, no a teraz nakoniec si už dáme celé len dokopy, čiže môžeme začať so slaným karamelom. Slaný karamel si jemne takto prelejem. Ďalej navrch si dám toto ovocie. A na to ovocie si šupnem vanilkovú zmrzlinu a toto bude, že je úplná pecka. Dáme zatiaľ takto jednu do stredu. Máme to hotové, vyzerá to naozaj veľmi dobre a nakoniec to už len ochutnám. No môžeme ísť na to. Je to vynikajúce až na to, že som si teraz spomenul, že som z toho karamelu neurobil slaný karamel, ale je to len taký karamel alebo taký karamelový topping. Takže aj takto je to vynikajúce. Ale ak budete chcieť, tak tam ešte primiešajte aj tú soľ, aby ste mali z toho slaný karamel, ale nemusíte samozrejme, je to fakt, že vynikajúce. Akurát tam dorovnám tú chuť, ten karamel so zmrzlinou, ovocím, tie pancakes sú úplne nadýchané, krásne. Ja dúfam, že video sa vám páčilo, ak áno, tak určite like, koment, odber. Uvidíme sa na budúce a čaute.